Včera vystúpil tu v parlamente prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska a vy ste mi tam nejakým spôsobom chýbali, odišli ste. Môžete povedať, že prečo ste ignorovali jeho prejav? Skutočne sme odišli pred vystúpením pána prezidenta. Urobili sme to na znak. Urobili sme to kvôli tomu, že pán prezident už niekoľkokrát preukázal, že nie je asi prezidentom všetkých Slovákov. Poprvé nepozval nás na rokovania, keď tam mala zostať vláda hneď po voľbách. Označil nás niekoľkokrát za fašistov, nebol na ustanovujúcej schôdzi. V našich očiach tým autorita pána Kisku, nemyslím teraz pozície prezidenta, ale samotného pána Kisku, značne poklesla a nevidíme dôvod počúvať jeho reči. Hovoríte, že vás označil za fašistov, ale podľa tých všetkých možných vyjadreniach, alebo to, čo sme mali možnosť sledovať u niektorých poslancov, nemyslíte, že je tam istá ideológia alebo nábeh k tomu blízkemu fašizmu? Nie. Nevidíte to ani u jedného svojho poslanca? Nie, nevidíme. Prečo? Napríklad, keď povedia, že sa nebudú vyjadrovať k holokaustu, lebo nie sú historici. Ja si myslím, že každý mladý človek vie, že čo je holokaust, čo tomu predchádzalo, aké boli dôsledky a následky. No a vy sa viete vyjadriť k holokaustu? Samozrejme, áno. Čiže čo? Podľa vás bolo holokaust? Teraz kladiem otázky a vám, tak vy určite tiež viete, my takisto nie sme historici ako vy, čiže nebudeme sa k tomu vyjadrovať. Moje meno je Adam Kaparálik a študujem na nemeckej škole v Bratislave. Dostal som otázku, čo to je holokaust. Holokaust je vyvražďovanie Židov počas druhej svetovej vojny, ktoré sa konalo teda prevažne v rokoch 1939 až 1945 a možno preto zarátať aj ich utláčanie ešte pred vojnou. V roku 1938 nastala tzv. Kryštálová noc, kde boli židovské obchody prvýkrát rozbité a kde boli Židia prvýkrát verejne, boli upálené synagógy a Židia boli prvýkrát verejne utlačení a naozaj to bolo silné aj pomocou mnohého násilia. Niekoľko Židov bolo aj povraždených. Dobre. Obrovské množstvo Židov. Najznámejšia a najprvšia časť holokaustu bola tzv. Operácia Reinhardt, ktorá sa konala na východe v Poľsku, kde sa v čisto vyhľadzovacích táboroch, teda prevažne vo vyhľadzovacích plus Osvienčim, teda kde bola, čo už bola kombinácia koncentračného a vyhľadzovacieho, Židia posielali na cieľné vyhľadzovanie do plynových komôr. Tento program trval 2 roky, od roku myslím 1941 do 1943. Počas neho zomrelo najviac Židov počas holokaustu, vyhľadzovacie tábory fungovali vyslovene na princípe, že Židia a transporty boli likvidované bez akejkoľvek selekcie v plynových komorách a neboli ani poslaní na prácu. Bol ukončený v roku 1943 a z vyhľadzovacích táborov ostalo v prevoze len Majdanek a Osvienčim, Brezinka teda, tieto jediné dva. A s tým ale, že vtedy počas operácie Reinhardt postupoval neskutočným tempom. Osvienčim ostalo teda Brezinka do roku 1945. Koncentračné tábory na území Nemecka fungovali v podstate celý čas. S tým teda, že ako sa postupovala sovietská armáda, tak sa začalo s evakuáciami, so smrťami, pochodmi. Osvienčim to postihol v apríli, s tým, že najdlhšie slúžil jeden z posledných bol Mauthausen v Rakúsku, čo bol najväčší čisto koncentračný tábor. Ale dnešní mladí ľudia to, myslím si, že aj vedia, však ako chodia do koncentračných táborov, aby videli, že aká bola história. Vy ste napríklad aj Bali, ako vyjadrili ste určitú úctu prezidentovi Tisovi. A všetkým iným obeťam justičných vražd. A? Áno. Prezidentovi Tisovi a ďalším obetiam justičných vražd. Dobre, ale stále ste mi neodpovedali na tú otázku, že prečo oni neodpovedajú napríklad vaši poslanci k tej téme holokaustu alebo a to z nich robí podľa vás fašistov, hej? Ja nehovorím o tom, že to z nich robí fašistov, ale je to pre mňa nepriateľné, keď nevedia, keď sa niekoho spýtate na, ja neviem, vyvraždenie Aztekov alebo koho, tak asi sa tiež tomu nevie vyjadriť, keď tie historické skutočnosti jednoducho nepozná. Keď sa spýtate niekoho na dobývanie Ameriky alebo ja neviem, Vikingov, tak vám asi sa k tej situácii nevyjadrí, pretože tie historické fakty nepozná. Keď sa niekoho pýtate na holokaust alebo vôbec obdobie druhej svetovej vojny, tak ak tie fakty nepoznáte, sa vám tomu proste nevyjadrí. To je si myslím, že úplne normálna vec, nie? No, myslím si, že to patrí k istému všeobecnému rozhľadu a čo sa týka holokaustu, tak to si myslím, že každý vie, že čo tomu predchádzalo. Ale dobre, nechajme to tak. Ja sa opýtam ešte, že vy často používate, že cigánsky extrémizmus.
čo v tom vidíte? Akože, čo to je? Vysvetlíte mi, že cigánsky extrémizmus? Ja vám to vysvetlím. Jednoduchá vec. My nehažeme cigánov všetkých do jedného vreca, aby sme odlíšili, že my nehovoríme o všetkých, ako o všetkých príslušníkov toho etnika, tak ich označujeme iba o tých, o ktorých hovoríme, ktorí sú neprispôsobiví, alebo ktorí jednoducho páchajú trestnú činnosť, tak my označujeme za extrémistov, aby bolo pre každého jasné, že nemyslíme tým všetkých. Ale čo si pod tým pojmom predstavujete, ten cigánsky extrémizmus, že teda, že trebárs to sú Rómovia v rómskych osadách, ktorí tam robia pravdepodobne niečo zlé, alebo je tam zvýšená kriminalita. Čo konkrétne, ako to mám brať? Lebo extrémizmus je pre mňa úplne niečo iné. A čo je to malé extrémizmus? Čo je extrémizmus? Čo znamená pre vás teda ten cigánsky extrémizmus? Proste robia nejaké teroristické útoky. Pozrite sa, je veľa slušných cigánov, ja poznám tiež veľa slušných cigánov, ktorí žijú slušne a jednoducho proste sú to pracujúci ľudia, deti chodia do školy, zapájajú sa do života, normálneho sociálneho, hej. A potom sú tu určité ďalšie skupiny, ktorí jednoducho len parazitujú na systéme, nemajú ochotu pracovať. Druhá vec je, že nemajú možnosť pracovať, samozrejme o tých nehovorím, ale ak niekto nechce pracovať, respektíve ešte hovorím o tých úplne tých najextrémnejších, keď to tak mám povedať, ktorí páchajú trestnú činnosť, ktorí znásilňujú to jedno, či cigánov alebo bielých, okrádajú alebo zabíjajú ľudí, tak to sú pre nás jednoduché extrémisti. A nemyslíte, že vlastne takéto názory skôr ako poborujú spoločnosť, ale sú to potom také nejaké negatívne prejavy? Je to faktické označenie daného skutkového stavu extrémizmus, to znamená, že niekto spáchal nejaký extrémny, napríklad trestný čin. Je to fakt. Keď ho spáchal cigán, je to fakt, nemôžeme si predtým zakrývať oči, čiže ak spáchal nejaký asociálny cigán extrémny trestný čin, tak je cigánsky extrémista. Ale teraz ste mi povedali, že vlastne ten cigánsky extrémizmus, že vy nedávate všetkých Rómov dokopy, ale myslím si, že keď toto poviete, tak istým spôsobom sú tam všetci zaradení. Preto hovoríme cigánsky extrémisti. Keď povieme cigáni, to je iná vec. Keď povieme cigánsky extrémisti, tak tým označujeme len určitú skupinu. A čo si myslíte, ako by sa to dalo riešiť teda? Aby nebol tento extrémizmus. To sa spýtajte predstaviteľov tejto vlády. Ale tak určite vy ste hovorili, že Rómovia by hlavne mali byť zamestnaní, že by ste teda chceli riešiť nezamestnanosť. Jasné, je to o zamestnanosti, zamestnateľnosti tých ľudí, lebo časť z nich nie je vôbec zamestnateľná. A potom je to o trestnom poriadku a o vymožiteľnosti práva. Čo si myslíte o tom, že keď mal prejav pán prezident, že odišla ľudová strana Slovenska, všetci poslanci to odignorovali? Veľmi smutné a podľa mňa vo veľkej miere to svedčí o tom, ako si vážia nielen inštitút hlavy štátu, ale všeobecne aj parlamentnú demokraciu v tejto krajine, pretože takéto veci, nech si už o pánovi prezidentovi títo páni môžu myslieť čokoľvek a dámy, tak by sa diať nemali. Už len z úcty k tomu, že je to naozaj človek, ktorý je hlavou štátu a reprezentuje istým spôsobom aj všetkých občanov Slovenskej republiky. Priznám sa, že som si to nevšimol, počujem to prvýkrát. Tak sa rozhodli, ja ich nechcem nejako komentovať. Obávam sa, že čím viac budeme komentovať kroky tohto poslaneckého klubu, tým väčší mediálny priestor dostanú a ja na tom nemám žiaden záujem. Ale nemalo by to zostať bez povšimnutia, však ako prezident Slovenskej republiky vystúpiť v Národnej rade a oni sa postavia na protest a odídu. Je to ich vizitka, ale opakujem, osobne nevidím žiaden zmysel v tom, aby som každý ich krok, rozhodnutie a vyhlásenie zvlášť komentoval. Tým väčší priestor dostanú v médiách a to podľa mňa veci nepomôže.